Hlavným zodpovedným za vystúpenie štátneho tajomníka Štefana Kufu v Trnavskej bazílike je miestny arcibiskup Jan Oroš. Aj keby nevedel, o čom chce Štefan Kufa rozprávať, tak ako skúsený cirkevný hodnostár by mal Oroš vedieť, že vystúpenia politikov do chrámového priestoru nepatria. Takto dostal arcibiskup Oroš ostatných spolubratov biskupov do nepríjemnej situácie. Ak by biskupy na výzvu Štefana Kufu reagovali pozitívne, vzbudili by dojem budovania klerikálneho štátu. Ak zareagujú negatívne, určite tým mnohých tradicionalistických veriacich pohoršia a vyvolajú u nich výčitky, že naši biskupy sú svetskí a vlážni vo viere. Konferencia biskupov Slovenska preto na túto situáciu reagovala jediným možným správnym spôsobom, a to tak, že sa od celej situácie dištancovala.